Dobrý deň, vítajte u mojho nového a ďalšieho videa. Dneska hrajeme War Thunder. Hrajeme za štát Izrael, áno. Bude asi aj séria, jak budem grindiť z down tieru až na up tier, áno. Áno. Už som to chvíľku hral, lebo som sa nudil, som nevedel sa dočkať, tak som si dal jednu hru. Áno, takže tak. Nebudem to ďalej zdržovať a môžeme ísť ďalej. Takže tak. No. V dnešnom videu chcem aspoň, neviem, vyskúšať, jaký je dobrý tento tank vo videu. Ja už viem, aký je ten tank, ale nebudem ho spoilerovať, lebo spoilerovanie je zlé. Áno, ja to môžem povedať. Ja som až moc múdry na takéto veci. Áno. No. Výborne. No. Taký Tylinokonc Cars mi tu búcha do môjho krásneho nárazníku izraelského. Dúfajme, že ma Benjamin Netanyahu požehná počas toto kolo. Áno. Trochu je pomalúčky, ale tak to nevadí. To je úplne v riti. Rýchle, pomaly to vám tak hlboko riti, že to sa nedá povídať. Ani Superman by to nevedel nájsť. To, čo som povedal. Kokos. No dobre. Aby trochu letelo, popravde poviem. Ten gól dnešného videa sa pokúsim dať aspoň koľko? 5 kg. Áno, aspoň, lebo s tým mojím skill issue tak to je konec. Amen. Kristušát. Takže povedzme to takto, nech ma Boh ma žehná aj s Netanyahom, Benjaminom Netanyahom. Nech ma žena žehná. Idem tu za kamarátom, ale asi ma odpália, odfajčia ma tu odniekiaľ. Neviem. No, čau bratu, si pekný, áno. Prdele. No, bratránči, trochu sa uhnem. On tam boje s niekým. Ale zas nemôžem sa tváriť, že som zas neporaziteľný, lebo akože áno, ale akože zas nie. Chápete? No. Ups, tam niekoho odfajčili. Do teplých krajín. Áno, v Rekuli. Idem si tu na pekný high ground, lebo môžem, mám na to povolenie. No ja to vidím, jak ma tu už niekto odfajčí z nejakého strany nebeskej. Áno. No. Trochu sa teším, no nejši trochu, ale teším sa na túto sériu, jak ju budem natáčať, ale zase nečakajte, že každý deň vydám nejaké nové video. Aspoň 3-4 videa, 3 videa, možno vydám do týždňa, áno. Takže nebuďte až tak moc natešení, lebo som moc lenivý v urobení videí, ale tak možno budem robiť, jak sa mi bude chceť, áno. Mám aj v pláne vydávať pesničky v budúcnosti, mám už aj nachystané nejaké projekty. Takže aj na tie sa teším, keď ich budem mať už hotové a idem na YouTube. Áno. Zatiaľ ešte ani z jedného mrda sme nenašli. Do prdele. A máme tu černého princa, jak sa môžete kúknuť. Poďme cez mostík a auriť farmu. Ale mám krásny tank, ty kokos. Naležte nejak moje gule po sprche. No dobré, dobrá. Bratranče. A tam bola ďalšia mrtka.
Aha. No. Dobre. Nemôžem sa tváriť. Ale môžem sa tváriť. Dobre. Mám. Super, tak možno toto kolo ani nedám ani riť holu. Prosím vás. Asi budú aj epizódy z Garry's Modu, ešte budem možno skúšať niečo tam budem robiť. Možno budem sa snažiť urobiť aj nejaké animácie, ale to nesľubujem. Lebo s tou mojou retardáciou, s prostosťou, alebo ak som povie, to neviem, či dokážem. Takže tak. Ale možno do takého štýlu, že ako do komiksu, som to mohol urobiť. Doriti, ak si nemeral. On sa na mňa otáča tá špina. Doriti, si škaredy. Haha. Co je? Kurňa. Wow. Uj, si myslel niečo o sebe. Mrtka. Traktorovská. Dosť otravný tank podľa mňa. Do prdele. Teraz sa úplne cítim jak vo Fury. Ty kokos tam tej cene, jak ho odpálili. Tej chudere. Není tank? Mne už šíbe, ja už mám takú schizu z týchto vecí, že no nemám hneď. Radej zničím antier a idem do faka. Už to vidím, už môžem hovoriť predpovede. Predict, že zemrem. No ale tak však keď ne, robím z prostosti a chodzím tu rovno na spawn, tak čo mám povedať, že ja prežijem, no. A kvôli tomuto. Kašte, ale tak tuto by som mohol... Nezemreš. Haha. Krysa. Dostala po ruke. Takú ako facku, že... BAM! Takú facku dostala. Dobre, ale tu sa asi nikto tam neobjaví, alebo... ja som mŕtvý. Choď za ten breh. Tori. Dobre, no tak mi treba. No, Číňan ma zabil, alebo Japonec, Konichiwa, arigato. No, dúfam, že to nebolo rasistické, ale tak... No, chápeme to, nič, neberte vážne. Iba blbé joky, jak tu vyprávam, áno. Jojda. Dick kamene. Jojo reference, ty kokos. Mňa už šíbe, fakt. Dobre. Týpek nám to asi motivuje, ty. Dúfam, že neurobíš kamikaze, nadrbeš do nejakého stromu a neurobíš ohnutý strom. Mrt. Alebo ak to je tá pesnička. A poď prosím ťa more. Ale že si bol najlepší tom svetovej, no. Ale aj si. No. Čo ma vlastne zabili? Tiger ma zabil. Ja už som kons ja už však neviem. To sa stalo pred pár sekundami. 2 kily. Toto není moc pekné, koľko mám 5 kg. Asi takto modný. No neviem. Fuj, skoro mi vybehla, fuj, no to začneme vyprávať, nechcem znechutiť našich divákov, ale taká hnusota mi skoro vybehla, vám povím. Unit camps, neviem. Ha! Dobre. Antier sem Haha, zničil sem každého, sem on top. No, nahubilo tamto sa mi nepáči, da prdele. Pôjdeš na mňa? Kokos, ja mám Israel bias.
Ideš? No sa mi nepáči ten noha, jasne, že ide na mňa. Kurňa! Nemáš bomby. Aha. Co je? Nič si neurobil. Špina. Kabateľ. A tam je. No ty stará mrt. No, bere. Ja sa to nebudem. Kurňa. Pík, no ten strelila to. Ešte, že som tam nebyl. No. To je pekné. Na bečku. Nepřátelské síly obsadili zónu. Bam. Mrtka. Poď sem. Ja sa ťa nebojím. Poď sem, ty špina. Poď sem. More, kam išiel? Hajzel. No, kúkaj. Kto to po mne strieľa? Ty medzi to prdele, ty. Ty linokon, no dúfam, že... Áno, si bude vedieť, aké si. On nebude vedieť o mne. Ne. Bum! No co je? Jeden kill. Ja už som dal 3 killy. Ja vlastne áno. Traktor, potkan. Ja som takons, blbý, teda ne blbý, ale demenciu mám, jak sa to vypráva. No dúfam, že môjho zas to nemusím natáčať od novu. A parádu vyhrali sme 11. Chlapci, ja som on top, no mi musíte proste povedať, napísať do komentárov, že som boss, big boss, no, Metal Gear reference, áno, no dobre. Takže tuto by som to končil, možno za chvíľku, jak sa mi chce tam, part 2, asi, neviem, Dobre, takže nazdar, dovidenia.